Ahojte všetci, dnešné video je opäť o nákupoch zo stránky Wish. Videá, kde nakupujem z Wish, máte veľmi, veľmi radi. A tak ma napadlo, že opäť skúsim skúpiť nejaké produkty, ktoré sú na Wish označené slovom zadarmo. Predtým, než začnete komentovať a aby sme sa vyhli nejakým takým divným komentárom, tak stránka Wish je veľmi podobná stránke AliExpress. Má také, že to nejaká platforma, cez ktorú môžu rôzni predajcovia predávať svoj tovar a ponúkať ho na predaj na celom svete. Takže nie samotný Wish tieto veci nepredáva, takisto ako AliExpress, ale sú to rôzni predajcovia z celého sveta, ktorí tam môžu predávať. A prevažne sú to predajcovia z Číny. Wish je ale zvláštny v tom, že niekedy pri niektorých produktoch nájdete označenie, že sa proste dá kúpiť zadarmo. Naozaj pri niektorých položkách máte napísané zadarmo alebo free, alebo závisí od toho, ako máte jazykovú verziu nainštalovanú. A vlastne to človeka trošku donúti kliknúť na tú vec a pozrieť sa, že zadarmo. Ale na Wish nikdy nie je poštovné zdarma. Stále tam musíte zaplatiť 1, 2 alebo 3 eurá, závisí od toho, koľko si buď Wish alebo ten predajca určí, neviem, teraz to určuje to poštovné. Takže aj keď kliknete na položku zdarma, poštovné musíte platiť. Takže keď sme si vyjasnili nejaké veci, môžeme sa pustiť na produkty, ktoré som si objednala. Objednala som si opäť 5 produktov, ale žiaľ, opäť sa stalo to, že mi jeden produkt nedošiel. Tak isto ako v minulom videu, myslím, že bolo z AliExpress. Ani tu mi nedošiel jeden svetrík, takže neviem, kto mi tie šaty kradne. Takže úplne prvá položka bol takýto náramok. Bol tam označený zdarma a keď som si to potom roztvorila, tak tam potom píše doručenie. Doručenie boli 2 eurá, takže v podstate tie 2 eurá som reálne aj zaplatila. Viete si tam vybrať písmenko, vlastne vášho mena alebo čohokoľvek chcete. A mali ju tam v rôznych prevedeniach, myslím, že strieborné a potom takéto rose gold. A ja som si vybrala rose gold a došlo mi toto. Je to naozaj taká pekná vecička, vyzerá to veľmi pekne, nevyzerá to nejak lacno a že by sa to malo rozpadnúť, naozaj veľmi pekné, decentné. Naozaj som za túto položku rada a nečakala som, že dojde taká kvalitná vec, je to naozaj pekné a aj za tie 2 eurá za poštovné sa to oplatí naozaj. Ja potom dám tie odkazy dole do infoboxu, ale na Wish som zvyknutá na to, že oni tam, tí predajcovia, stále menia tie ceny, takže môže to stať trošku inač, takže neviem presne, koľko to stojí teraz. Ďalšia položka, ktorú som si hodila do košíka, je niečo z kozmetiky a je to takýto produkt na obočie. Je to v podstate akoby pero na obočie, podobné takýmto linkám na oči, ktoré má takýto penový aplikátor, ale tento má 3 hroty. Ja už niečo podobné doma mám od L'Oreal, ale chcela som vyskúšať, že či vlastne takéto veci aj z Číny nebudú rovnako dobre alebo lepšie. A došla mi takáto tu na vec. Poštovné stálo 3 eurá. Tint My 4-Tip Brow, čiže ono to má dokonca 4 tieto hroty. Aha, 4. To, čo mám ja od L'Oreal, má 3 hroty a toto má dokonca 4 hroty. Je to takáto dosť hrubá fixa. Neviem, či to uvidíte, také jemnulinké naozaj. Ako ten samotný produkt je dobrý, pretože toto funguje dobre a naozaj si viete tak pekne akoby dokresliť tie chlpky. Žiaľ, toto nie je vôbec moja farba. Čiže asi to používať nebudem, lebo je to veľmi taká teplá hnedá, moje obočie je akože normálne čierne. Takže nemám niečo vytknúť, aj keď 3 eurá, čo ja viem, ako oproti tomu L'Oreal, ktoré stalo 9 eur, je to ako o dosť lacnejšie. Len to je problém, že tu napríklad drogerii si viete ísť, si to viete svočnúť a vidíte, že aká tam je farba. Na toto, viete, toto si objednáte z Číny, čakáte na to a príde vám boh vie čo, lebo sa mi zdá, že tá farba nie je taká, ako bola tam na obrázku. Takže sa musíte iba spoliehať na to, či vám príde niečo, čo vám sadne, alebo nie. Tretiu položku, ktorú som hodila do košíka, bol takýto svetrík, ktorý som objednala. Bol tam uvedené, že je zdarma, veľkosť, myslím, že XS a rúžové. Ostatné farby boli už za 7 eur a poštovné bolo 3 eurá. Čiže ja som si zvolila tú variantu ružovú, veľkosť XS a zdarma a potom poštovné 3 eurá, čiže ma to stalo 3 eurá.
Ale ten svetrik nedošiel, takže písala som do Wish a tie 3 eurá za poštovné by mali vrátiť, takže uvidíme. A môžeme sa vrhnúť na položku číslo 4. Štvrtou položkou boli takéto okuliare, takéto pilotky, mali ich tam v 9 rôznych farbách a všetky farby, keď som sa pozrela, boli uvedené, že sú zdarma a poštovné boli 2 eurá, tak som spojila za 2 eurá okuliare. Dobre, vyskúšame, však ako nič sa nemôže stať. Mali by mať asi aj UV, dúfam. Ale tie okuliare sú hrozne nekvalitné. Proste áno, vidíte zrkadlo. Zbrala som tie zrkadlové, takže tam vidíte. No ale proste ten materiál, všetko z čoho to je, je také úplne že najtenšie, aké môže byť. Tie sklička sú tiež také tenké, proste mne tieto okuliare prídu ako hračkárske okuliare. Ale akože tak niekde na fotku alebo ako nejaké imidžovky, fajn, ale kvalitné. Počujete to? Asi by trebalo namazať. No takže proste sú to okuliare za 2 eurá a aj tá kvalita tomu zodpovedá. A posledná vec, ktorú som si dala do košíka, bol kryt na mobil, pretože môj kryt, ktorý mám teraz, tento som ešte objednávala z Wish asi pred... No, bolo to ešte minulého roku, ale už sa mi proste po tom roku rozpadáva. Takže chcela som nový kryt a videla som tam taký pekný kryt na mobil. Som si povedala, že OK. Bol taktiež označený zdarma, poštovné 3 eurá. Povedala si OK, kryt na mobil 3 eurá, OK. Prišlo toto. Je to tiež tak pekné na kamere, keď pozriem, vyzerá to celkom slušne, ale keď sa na toto človek pozrie bližšie, tak všetky tieto veci sú hrozne, hrozne, ako by cítiť, že je to taký veľmi, veľmi nekvalitný materiál. To, keď mi vydrží viac ako mesiac tieto veci, keď sa toto neulomí do mesiaca, tak akože budem, že wow. Vyzerá to takto, akože ten kryt prišiel dobrý, neposlali mi kryt na iný telefón. Chcela som niečo s týmto na prsteňom vzadu, lebo už mi nieraz spadol ten telefón a sa čudem, že ešte žije. A myslím si, že ako dobré, len tieto časti tu na toto a toto, cítiť z toho, že je to asi ten najnekvalitnejší materiál, aký tam mohli dať. Takže to je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám nejaké tie tipy páčili. Dajte mi vedieť, čo ste si vy naposledy kúpili z nejakého takého obchodu Wish, AliExpress, eBay, alebo možno dáte nejaký tip na nejaké iné veci, lebo mne sa zdá, že sú ešte nejaké iné podobné stránky, aplikácie, kde sa dá nakupovať a možno by som ich vyskúšala a dala vám vedieť, že či fungujú, či nie. A my sa vidíme pri ďalšom videu, takže ahojte!